Každý strešný materiál, či je to plech, škrydľa alebo aj asfaltový šindel, ak je v prostredí ako je toto, kde je menej slnka, viacej vlhkosti, počase sa na jej povrchu vytvorí mach. A to hlavne na severnej strane. Táto šindľová strecha je plne funkčná, no zo severnej strany je obrastená machom. Teraz tejto streche pomôžeme a ukážem vám ako na to. Tieto IKO strešné držiaky nainštalujem najprv, aby som sa bezpečne pohyboval po streche. Najprv si strechu očistím od veľkých častí machu a urobím to klasicky hrubou metlou. Určite neodporúčam vysokotlakový čistič. Možno ste si všimli na strechách, kde sú oplachovania urobené z medi, že všetky časti pod oplechovaniami sú čisté, pekné, bez machu. Je to hlavne kvôli medi, kde malé čiastočky medi, keď prší, sa uvoľňujú a prirodzene ničia tento mach na streche. Strechu mám relatívne čistú, preto si teraz pod hrebeň na obidve strany nainštalujem 8 až 10 cm široký medený pás, ktorý nemusí byť vôbec hrubý. Tento medený pásik mi zabezpečí, že mach mi na streche do budúcna už neporastie. Tak a máme hotovo. Na záver postriekam strechu ešte prípravkom proti machu, aby odumreli aj úplne malé časti, čo tu ostalo. A ešte rada na záver. Pozor na galvanickú reakciu. Nikdy nemiešajte medené plechovania dokopy s hliníkom, napríklad hliníkovými okapmi. Meď by časom tieto okapy zničila.